Vítam vás na Micelinárium, vítajte pri ďalšom videu o pestovaní húb a v dnešnej epizóde si povieme niečo viac o tekutých miceliách a o sadbe. Povieme si, ako majú vypadať, ako nemajú vypadať, čo už je kontaminácia, čo nie je. Viacerí z vás ste mi písali aj volali, pretože neviete presne, ako má vypadať správne tekuté micelium alebo sadba, kedy sa už o kontamináciu jedná, kedy sa ešte nejedná. A v dnešnej epizóde si o tom niečo viac povieme. A hlavne aj si to ukážeme v detaile, ako by malo vypadať správne tekuté mycelium a správna sadba. Veľakrát to závisí od druhu húb, ktorý pestujeme. Tekuté mycelium môže vypadať rôzne. Tieto tri mycelia, ktoré tu mám na ukážku, vypadajú inak, ale všetky sú zdravé a všetky sú v poriadku a ani v jednom prípade sa nejedná o kontamináciu. V tekutom miceliu môže dojsť k tomuto javu, ako je v tomto pohári. Ukážem vám to v detaile. Vidíte na povrchu biely povlak a viacerí z vás ste sa báli, že sa jedná o bielu pleseň. Nejedná sa o bielu pleseň, je to micelium a veľa druhov húb vytvára na povrchu biele micelium. Vtedy, keď je už pohár dostatočne prerastený a stále je vo vode veľa živín, niektoré druhy vytvárajú na povrchu ostročeky bielého micelia, ktoré môžu pokryť úplne celý povrch. Takže nejedná sa o kontamináciu a v 99% prípadov je to iba micelium. Pokiaľ to zbadáte, že už sa na povrchu tvoria takéto ostročeky bielého micelia, vtedy už treba dať micelium do chladničky, tým spomalíme až zastavíme ten rast a potom pred použitím samozrejme treba to rozmixovať magnetickým mixérom a mycelium je stále normálne použiteľné, je zdravé. A pokiaľ chcete mať 100% istotu, tak všetkým odporúčam robiť jednu vec. Pri akomkoľvek myceliu, pokiaľ ste si neistí, či sa jedná o kontamináciu alebo nie, vždy odoberte jednu striekačku z tohto mycelia, normálne ihlou cez injekčný port, zoberiem jednu striekačku plnú, vylejem ju na malý tanierík a normálne ovoniam. Podľa vône poznáte z pravidla, či je to kontaminované alebo nie. Pokiaľ sa jedná o kontamináciu kvasinkami, vtedy zacítite nepríjemný kyslý zápach. To je kontaminácia kvasinkami, okamžite vyhodiť, s tým sa nedá nič robiť. Pokiaľ by tam bola pleseň, ucítite zase nádych akéhosi plesnivého zápachu. Normálne zdravé tekuté mycelium má veľmi jemnú, nepatrnú vôňu, mierne nasládlu. Pokiaľ to robíte v medovej vode, môže tam byť taká tá slabá medová aroma, ale normálne zdravé tekuté mycelium buď jemne vonia po hubách, alebo má len veľmi jemnú vôňu, vtedy je všetko v poriadku, je zdravé. Pokiaľ tam cítite nepríjemný zápach, môže byť kyslý, môže byť vyslovene iba taký odpudivý, určite sa jedná o kontamináciu. Pokiaľ to mycelium trošku vonia po hubách, alebo trošku nasládlo po mede, vtedy je to zdravé, všetko je v poriadku, môžete ho normálne použiť a ani takáto biela vrstva na povrchu neznamená, že je to kontaminované. Z pravidla v 99% je to iba mycelium. Väčšina húb alebo veľká časť húb môže vytvárať podhubie, respektíve mycelium v tej vode, ktoré úplne zaplní celý pohár. Čiže pohár je úplne plný, na povrchu ale nevytvorí nič. To je znak, že mycelium svoj raz dokončilo, opäť skladovať v chladničke, vydrží vám tam niekoľko mesiacov, aj rok. Na druhej strane sú mycelia, ako napríklad je korálovec, ktorý nikdy celý pohár nezaplní. Pokiaľ zaplní polovicu, tak je to úspech, ale to vôbec nevadí, to mycelium je zdravé, je v poriadku, môžete ho používať. A v takomto stave, ako ho vidíte tu, je už prerastené a už viacej raz ani nebude. Čiže niektoré mycelia zaplnia úplne celý pohár, niektoré polovicu a niektoré, ako v tomto prípade, slabú tretinu. Takže tekuté mycelia závisia od druhu húby, aký pestujeme. A samozrejme, tento biely povlak na povrchu neznamená, že sa jedná o kontamináciu. Ako som povedal, v 99% prípadov sa jedná o mycelium, ktoré rastie na povrchu, pretože to podhubie už zaplnilo celý pohár. Ona nemusí byť ten pohár úplne zaplnený,
ale v podstate už to mycelium dosiahlo povrch a stále je v tej vode dostatok živy na to, aby to mycelium rastlo ďalej a vytvára na povrchu takéto ostrovčeky, alebo môže úplne celý povrch zaplniť. Vtedy už treba mycelium dať do chladničky a, ako som povedal, rozmixovať magnetickým mixérom. Teraz prejdeme k sadbám. Sadba by mala vyzerať asi nejak takto. Toto je hliva ústricová. Ešte jednu vec spomeniem. Na injekčný port môžete dať lepiacu pásku. Pokiaľ pestujete tej sadby viacej, to znamená, pokiaľ máte 10-20 sáčkov spravených a neberiete ich zrovna v rukavičkách, to znamená, pri nejakom rušom zaobchádzaní sa ten port môže odlepiť, takže ja mám skutočne nejakých 50-60 teraz asi sáčkov spravených sám pre seba, ktoré mi rastú z rôznych druhov húb, takže ja si ten port vždy prelepím lepiacou páskou, pretože keď ich dávate aj na seba, čo ja ich dávam, tak môže sa stať, že sa ten port odlepí a to už je nebezpečné vtedy cez tú dierku, ktorá nám tam ostala, môže dojsť k kontaminácii. Čiže pokiaľ máte 2-3 sadby a máte ich niekde v skrinke odložené, nič sa nedieje. Pokiaľ ich máte veľa a neberiete si zrovna rukavičky, keď si manipulujete, tak odporúčam to prelepiť lepiacou páskou. Nech nám ten port tam poriadne drží a vyhnete sa tým problémom. Čiže takto by malo vypadať optimálne ukážkové mycelium, ktoré je prerastené zo všetkých strán, pekné, husté, biele a pripravené na sadbu do substrátu. Nie všetky mycelia, ale vypadajú takto. Niektoré sú podstatne rečie, nie sú úplne také husté, biele a niektoré nevytvárajú takmer žiadne biele mycelium, ako je napríklad táto Armillaria gallica, ktorá vytvára takéto zaujímavé také pseudokorene. Oni sú to rizomorfy, sa volajú. Sú to v podstate plnia funkciu ako koreňov. Tá huba s nimi prijíma živiny a ostatné látky. Ale nie sú to klasické korene, ktoré vyrastajú z nejaké rastliny, ale tie korene sú poprepletané v celej tej sadbe. A toho bieleho mycelia je tam skutočne málo. Takže toto je podpňovka, ktorá vytvára takéto zaujímavé mycelium a skutočne je to plné takýchto zaujímavých rizomorfov, čiže takých tých pseudokoreňov. Ďalšia vec, ktorú by som spomenul pri myceliách. Môže sa vám stať, že sa vám na spodku vytvorí takýto hnedý fľak. Toto je v podstate, nemusí to hneď znamenať kontamináciu. Môže sa jednať o rozvarenú pšenicu alebo príliš veľa vody. Do takéhto, toto je pol kilo, ja dávam pol kilo pšenice uvarenej. V pol kilovom sáčku, do pol kilo sáčku dávame zhruba 4 ml tekutého mycelia. Čiže keď očkujeme tú sadbu, 4 ml stačia. A trošku to premiešame, ideálne to rozlejeme po povrchu. Pokiaľ to dáte na jedno miesto, môže sa stať, že to mycelium, že tá voda v podstate klesne na spodok a vytvorí sa tam taká malá mláčka. Je tam príliš veľká vlhkosť, je tam málo vzduchu, čiže tam nám to pod hube nevyrastie. A ešte pokiaľ je tam trošku rozvarená pšenica, tak môže vzniknúť takýto tmavý fľak. Nejedná sa však o kontamináciu. V tomto prípade sa jedná iba o to, že tu bolo príliš veľa vody. A je možné, že tá pšenica bola trošku rozvarená. Takže pokiaľ sa to nerozrastá, tak spravidla sa nejedná o kontamináciu. To podhubie sa dá použiť, tá sadba sa dá použiť. Tento malý kúsok by som ale do substrátu nedával. Je to zbytočné, bude to zase iba tam proste zavadzať a bude nám to tam tvoriť nepekné miesta, nekolonizované. Takže tento malý kúsok by som vynechal, ale ostatné môžete normálne použiť na sadbu. A to mycelium je v podstate zdravé. Naopak, pokiaľ sa vám tá tmavá škvrna rozrastá, môže pohltiť kľudne aj celý sáčok a vytvára sa vám takáto tmavá, hnedá a čierna tekutina. Vtedy sa už o kontamináciu jedná a to je kontaminácia kvasinkami.
Pokiaľ by ste to ovoňali, bude to mať skutočne nepekný zápach. Bude to páchnuť kyslo a dosť odporné. Toto okamžite vyhodiť. Ja som si to schválne nechal, aby som vám to ukázal. Ale takéto mycelium už samozrejme použiť sa nedá. Je to kontaminované a to podhubie je znehodnotené. Čiže toto je ukážka, ako vypadá kontaminácia kvasinkami, ktorú necháte dlho. Pokiaľ by toto bola kontaminácia kvasinkami, tak by sa nám to rozrastalo. Pokiaľ sa to rozrastá, sú to kvasinky vyhodiť. To už sa zachrániť nedá. Pokiaľ sa to nerozrastá, je to stále v takomto stave. Toto mycelium už má vyše mesiaca. A je to stále v rovnakom stave. Ja som si dal do chladničky a normálne ho použijem na sadbu. Tento kus tam nedám, zvyšok použijem a úplne bez problémov vyrastie. Pokiaľ ste si neistí, tak potom odporúčam opäť senzoricky, čiže ovoňať. Môžete to robiť napríklad pri sadení, že otvoríte ten sáčok, budete mať dva sáčky k dispozícii, otvorím si sáčok so substrátom, otvorím si tento a pokiaľ to zapácha, tak ho nepoužijem, použijem iný. Pokiaľ to nezapácha, voňa to pekne hubovo podhubím, tak ho použijem, túto malú časť vynechám a bez problémov vyrastie. Ďalšia vec je takáto žltá voda v sadbe. Táto sadba má 2 mesiace, ja už ju skladujem v chladničke posledných niekoľko týždňov, ale kľudne sa vám môže stať, že sa vytvorí takáto žltá tekutina, ako vidíte na tomto sáčku. A táto žltá tekutina je v podstate metabolit, je to produkt metabolizmu tejto huby a nie je to žiadna infekcia, nie je to žiadna kontaminácia. Takže toto podhubie je normálne použiteľné, ale ako som povedal, skladovať v chladničke. Mám tu posledný príklad a to je podhubie, ktoré nie je ani kontaminované, ale je tu jedna chyba a to je tento sáčok, že príliš nafúknutý, je tam príliš veľa vzduchu a táto pšenica, ktorá tu je, nám proste vyschla. Je tu zo spodu, kde je ešte aká taká vlhkosť, je kolonizované, ale zvyšok, ako vidíte, je úplne suchý, tvrdý a je tam trošku mycelia, kde tu vidieť hrudky biele chumáčiky mycelia, ale v podstate toto podhubie sa použiť nedá, pretože tá pšenica je takmer úplne suchá, tvrdá ako kameň. Takže vždy, keď tú pšenicu očkujete, odporúčam ten sáčok takýmto štýlom zohnúť, že ten filter vzduchový nie je úplne na tej pšenici, je trošku mimo, neprebieha tam taká veľká výmena vzduchu a plynov, čiže ani tá vlhkosť nám nemôže tak unikať. Takže takáto sadba je v podstate nepoužiteľná, aj keď to mycelium tam je. Nie je to kontaminované, čiže teoreticky by sa použiť dalo, ale je ho tam dosť málo, tá pšenica je skutočne tvrdá, suchá a ja by som ho už nepoužíval, toto vrecko vyhodím. Čiže takémuto niečomu sa chceme vyhnúť. To vrecko nemôže byť takto nafúknuté. Ideálne, keď ho takto zatočíme, čiže ten filter je na ďalej od tej pšenice nie je položený úplne na ňom. Môže tam dochádzať k nejakej výmene plynov, ale nedochádza k vysychaniu toho podhubia, neuniká nám stade vlhkosť a takto pekne nám potom prerastie. Čiže toto je vyslovene príklad, ako sa to nemá robiť, ale vždy ja tie sáčky zahnem takýmto štýlom. Ten filter tam je, ako vidíte, ale nie je položený priamo na tej pšenici, je trošku mimo, aby nám to nevysychalo, aby nám stále neunikala vlhkosť. Myslím, že som pokryl všetko, čo som chcel. Čiže to sme mali tekuté mycelia a sadbu. Takže teraz už budete vedieť, ako má vypadať správne tekuté mycelium. Biela vrstva na povrchu. 99% prípadov nevadí, je to mycelium, ale musí sa rozmixovať najlepšie magnetickým mixerom. Keď je toho mycelia viac alebo menej, závisí to od druhu húb. Čiže nie je to problém. A potom tu máme príklady,
že aj tá sadba môže vypadať v niektorých prípadoch inak. Niekedy sa o kontamináciu nejedná a niekedy už to kontaminácia skutočne je a s tým sa už použiaľ nedá nič robiť. Pokiaľ tam uvidíte takúto žltú tekutinu, skladovať v chladničke a sáčky, vyhnúť sa tomu, aby boli takto nafúknuté. Minimum vzduchu tejto sadbe, čiže tomu myceliu v takomto stave, nevadí vysoký obsah CO2 a nepotrebuje takú výmenu vzduchu, ako keď sa tvoria plodnice. Čiže kľudne môže byť ten sáčok takto zalomený. Ten filter tam je, ten filter je dôležitý kvôli tomu, aby nám v tlakovom hrnci ten sáčok neroztrhlo, pretože v tlakovom hrnci dochádza k tomu, že voda v tej pšenici sa premieňa na paru a tá para sa snaží uniknúť, čiže ten sáčok by sa nafúkol, keby tam ten filter nebol a mohol by vybuchnúť v podstate v tom tlakovom hrnci. Čiže filter tam musí byť vzduchový, takisto je to aj pri týchto pohároch, filter tam musí byť ten vzduchový. A tu je to ešte o to dôležitejšie, že keď odoberáme to tekuté mycelium do striekačky, tak dovnútra sa musí dostať vzduch, inak by tam vznikol podtlak a neboli by sme schopní to mycelium odobrať. Zobrali by sme striekačku a vtiahlo by nám to zase naspäť. Takže vzduchové filtre sú nutné na každom vreci, či už sa jedná o tekuté mycelia, sadbu alebo substrát, ale vyhnúť sa tomuto, pretože skutočne bude unikať vlhkosť, dochádza k veľkej výmene plynov a dostaneme takéto mycelium. Toto mycelium je staré 3 mesiace. Po 3 mesiacoch je tam v podstate suchá pšenica a trošku mycelia na spodku, čo je prakticky nepoužiteľné. To by bolo na dnes všetko, s tým som sa rozlúčil. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás pri ďalších videách. Pokiaľ sa vám to páčilo, nezabudnite dať like, prihláste sa na odber a sledujte nás aj na sociálnych sieťach, kde stále pridávam nové fotky, nové informácie. Teším sa na vás na budúce. Dovidenia.